Nechám si to tielko pod sebou. Čiže odmietam sa tu hrať s tými vecami. Posledný krát som to v obchode. Čo na tej bunde diera jak hovado, ale to je to. Už nebudeme to riešiť teraz. Musíme to stihnúť za to. Čiže nejdem do toho regálu už nikdy. To vám hovorím. Čiže čo si ty blázen? Odomkneš mi prosím, čo do piče, kolena pod kolom, počúvaj, mám rozjebaný lakeť. Si idiot, teda dneska som ho kúpil. Počúvaj sa, pozrieť, to zakopolo niečo. Je úplne v piči, chápeš? Piče, fakt mám dosť sere. Nemusíš to na silu otvárať, kurva. Vytrneš dvere najbližšie, čo? Do piče. Koľko, že som zakopol a som normálne lakťom preletel cez to okno. Masku máš, potrebuješ ešte niečo? Rukavice mám, tí kokos otisky tam nenechám, keby náhodou, potrebujem odísť od auta. Za autom my ho musíme niekam akože zaviesť, alebo ho potom zničíme, alebo čo si nespravíme. Auto musíme zaviesť z bodu A do bodu B, aj? Auto musíme najprv nájsť. Ten chlapok chce proste jedno prečo, jedno toto je, nepýtaj sa ma na pičoviny, proste zaplatí nám 1500 za jedno auto, okej? Okay? Čapneme sa na poli, to znamená dostane 700 pare. Dobre, takže akože celkom pôjde. Za ohu mi dal, takže je to, keď to dokončíme, tak ti dám 700 pade na ruku priamo, jo? Pojdeme do bankomatu, vybereme. Počúvaj, keď ma teraz budeš počúvať, tak to sadneš do toho auta, rozbiješ to okienko, máš to za 2 sekundy hotové, ti hovorím. Dobre. OK, takže odistovuješ káble z batérie a stočíš ich dohromady, to znamená, že zaistíš, aby elektrický prúd prúdil do zapaľovania. Dobre. Posledne, dopereš kábel zapaľovania, to je hnedý kábel, OK. Batéria je červená a modrá, to si pamätaj. Tie dve káble spojíš dokopy, dopereš hnedý kábel, spojíš ich k tej batérii dokopy. Znamená zapaľovanie, zapojíš. Mali by sa ti rozsvietiť kontrolky svetla a podobné píčoviny. Jo, by sa tam vidieť všetko. Rádio by malo fungovať, to si otestuj, ak chceš, ale nebudeš mať na to čas. Následne potrebuješ odizolovať štartovací kábel. Jo, to je štartovací kábel. Vždy žltý kábel, OK? Daj si pozor, v tom kábel je napätie. Potrebuješ to, jak to robia v tých skurvených filmoch, že škrtneš, jo? Škrtneš, je to pod napätím, zapalíš, zaiskríš, a to sa ti zapne v tom momente. Tak sa kradnú auta, dámy a páni. OK? No dobre, môžem sa ako urobím čo najlepšie. Ti to naštartuje, vtedy vytúruj plyn do plných otáčok, aby ti to nezdochol. A choď pred z toho miesta, pretože určite ťa niekto počul, určite ťa niekto videl a Benga prídu do minúty do boxu, tam určite. Kukos, vieš, čo by sme mohli? No dobre, skúsim to, dobre. Chcel som si dať kac z tých peňazí, že by si ako ho otvoril ty a iba by som to nastúpil a letel, ale skúsim to, dobre. Krádeme staré auto, takže by to malo byť prdkačka. Dobre. Píče, mám pocit, že ty absolútne ničomu nechápeš. Vieš čo, akože počúvam ťa, snažím zadržať krok, ale je to fakt moc informácií a som ešte z toho letu taký, že rozbitý celkom. Počúvaj, opakuj si to v aute, ak pôjdeme cez to tam a uvidíš, sadneš do auta a urobíš to za 2 sekundy. Ani ten čas tak rýchlo zbehne, že ani nebudeš vedieť. Dobre, poďme. Pod tlakom najlepšie pracujem, takže poďme. Počúvaj, keď ho zoberieme to auto. Mám sa tváriť ako, že je moje, alebo proste letíme preč? No, leť určite do piče z toho miesta, kde ho nájdeš, ale jak mi ho prejdeš za nejaký roh, alebo tak, tak sa tvár, že je tvoje a jazdí podľa predpisov, aspoň minimálne v meste. Jak sa dostaneš na diaľnicu, si kvítku, hej? Nie, že budeš robiť na diaľnici toto, hej, že budeš proste jazdiť ako kokot. Nie, jasné. Viem, ako zapadnúť. Čo je, na diaľnici podľa mňa nájdeš viac hľadok, jak tu. Takže cesta tu paleta bude horšia. Bude horšia na diaľnici, ale uvidíš sa. Ja ti, budeme spolu na telefóne, takže ja ti budem... Po ktorej diaľnici chceš ísť? Po východnej či po západnej? Ešte, kde sú také lepšie cesty rýchlejšie, čo ja viem? Kraj to preletím ako jednoduchšie. Nejde ani o to, že je rýchlejšie. Ty sa musíš tváriť, že aby si neprekročil nejak to, tieto dopravné predpisy. Ty ešte máte východ napravo? Kde by bol ty, Gokor? Hore? Žartujem. Poď po východe. Východná je dobrá. No. To je tá úplne pôjdeme najvýchodnejšia ideálka. Môžeš ísť aj po cestách. Vieš. Jasne. A to oni sa bude hodne chlpať. No má pozrieť mapu? Jo. Skúsa dostať na túto diaľnicu, hej? Jak vidíš na mape? Vidím. OK, pôjdeš po východe.
potom skúsi ísť z diaľnice, aby si nebol moc nápadný na túto cestu. Počkaj, na... Aha, vidím. Keď pôjdeme takto a následne sa zase napojíš na diaľnicu, ten úsek, ktorý sme obišli, a pôjdeme ďalej až do Paleta, hej. Uh-huh. Na Palete 70-ka, hej, ak si nepamätá z autoškoly, takže je to 70-ko. Dobre. Následne byť nápadný. Sme pičtet. Ak to posereš, proste si to posral. Počkej, to je ono, vidíš ho? Ktoré? Toto? Teda, pičovina pred nami. Mhm. Koľko si hovoril, že to je staré auto, toto vypadá ako, že to je tak 2.19, ty kokos. To vyzerá skôr to tak 2.3, ale dobré. To nie ani B4. To... No dobre. Tak ideme na to? Počkaj, aby sme neboli nápadní, vydrž. Dám si už masku. 2.3 hovoril, hej? Píče, nechcete mi zobrať otisk. Nechcete mi zobrať otisk, kurva. Píče. Kokos. Vyjebaný Android, mi mrzne Android. No tak my sme v kohote, čo? My sme v kohote, čo mám spraviť? Čo skoro sme sa mnou? Počuješ ma? Koľko tam je teplo, sa dojebala klíma, kurva. Počuješ ma, koľko... Skápalo mi to, naštartoval som káblami, skápalo mi to tu a nie je tu klíma a normálne som musel vyzliecť dohola. Hovoril som ti, jak to máš urobiť. Ešte raz to skús naštartovať. Musíš poturovať ten motor. Kopiče, ak to nezvážiš do minúty, končíme. Ideme iné. Dobre, mám to, naskočilo to. Hej, dopiče. Kde si teraz presne? Zmizni odtiaľ. Keď budeš von, daj mi vedieť. Musí byť 100% stave to auto? Lebo neviem, či to tu neoškrem náhodou, lebo tu vidím závoru nejakú. A stratil som to na parkovisku. Čko, musíš to vyriešiť, proste je to na tebe. Ja ti už neporadím, už tam nie som. Dobre, dobre. Mám bacha. Čo, kde je exit? Exit, exit, exit. Počkaj, zhorím v tom aute. Kde si to odbočil? Po koľkých kilometroch asi? 2-3. To za takou pumpou. Bude taký nadjazd na takú pumpu hore, doľava, a ty potom za ňou pôjdeš doprava. Toho nemá šancu minúť. Takže za pumpou doprava, je? Najbližšia doprava za pumpou, no. Dobre. Nie je možné, že som sa odbočil, ja som si vôbec nevšimol benzínku. Týka je taká, ja neviem, hore na kopci je to, vľavo. Mhm, tak ja idem ako správa, alebo idem za ňou? Ideš normálne po diaľnici, na ňu nejdeš. Ideš dobre, ďalej a dobre. Za pumpou odbočíš doprava. Stále po diaľnici, počiaľ, odbačam smerom? Na takú bočnú za pumpou dole. Jasné, a popod most pôjdem, hej? No. Dobre, dobre, som pod mostom. Kokos. Jedna piča mi tu skoro skrčila do protismeru. Kde, po ľavej strane máš nejakú stavbu, tam to niekde šupni za ohnú bombúku a nechaj to tam. Nenápadne.
si to prešiel. Ja mu tu, počúvaj, tu to vyberá pôvodne. Nie, na tú stavbu ho musíme dať. Aha. Rúsák alebo niečo, to je jedno. Keď to tam zaparkuje, nenápadne, aby to nebolo moc vidno z tej ulice. Dobre, idem za tebou. Som si zasekol ten pás. Dobre, idem. Vieš položiť ten telefón, lebo mám rukavicu a nechcem mi zobrať otisk. Kokos, no počúvaj, čo sa mi stalo, ty, keď som kradol to auto. Predstav si, že jak som mal tie ruka... Mne ten Android zamrzol a nemohol som odomknúť telefón. A potreboval som sa niečo spýtať s tými káblami, lebo som si nezapamätal, či žltý, či červený, do ktorej strany, či k smerovkám, alebo na druhú stranu, vieš? Ale nakoniec sme to dali, ty kokos. Dobre, zmákol si to. Pekná práca. To je to najlepšie, ten prvý zážitok z toho úplne prvého jobu. No, úplne mám studené ruky, ty kokos. Kropa je potu na chrbáte, ale je to v kľude teraz.